Do súťaže Angličtina roka sa po prvýkrát zapojili aj žiaci našej školy. Presvedčili sme sa o tom, že naši žiaci nevynikajú iba v oblasti elektrotechniky, ale aj v cudzích jazykoch. Povedzte nám niečo viac o súťaži Angličtinár roka. Súťaž Angličtinár roka je celoštátna súťaž pre žiakov stredných odborných škôl a gymnázií. Trvá 60 minút, obsahuje gramatiku, cvičenia na reading a na všeobecnú znalosť jazykových zručností. Koľko žiakov z našej školy túto súťaž riešilo? Súťaže sa zúčastnilo 25 žiakov. Koľko času si venoval prípravám na dnešnú súťaž? No ja sa moc na súťaže nepripravujem. Spoliehal som sa viac menej na svoje schopnosti. Do súťaže si sa prihlásil sám, alebo ťa vybrala pani profesorka? No keď sa pani profesorka spýtala, že kto chce ísť, tak som sa prihlásil. Teraz nám už neostáva nič iné, iba trpezlivo čakať, či niektorý z našich žiakov vyhrá prvé miesto, pobyt v Kanade. Pre Soše TV, Alžbeta Kanderová.